To pódia, tak si vybavím ľudí, ktorí sú tu. Na tomto pódiu ďakujem Amexákom, našom Zlatom a Igorom Demčakovcami, samozrejme Kristiánovi, Kaktusovi, Romanovi, tie radostnými rovnícnymi ľuďmi. Ďakujem aj ľuďom, ktorí postavili Kretu Šejnovci, Mišovi Zelenánkovi, Zalaje, Tiborovi Partišovi za pódium a všetci ostatní. Napríklad aj taký Tibor má šatý stále tu pôjdi každý rok festival. Si určite nás ľudí pochoď. Tuto medzi vami stojí Jaro Vidan, šéf lekárov, ktorí dávali pozor. Čau, čau. Spolu s Kamilom Kučerkom viedli záchranné týmy. Branuško Jobus Hentam napríklad, dôležite si sa človek, krásne uviedol festival s holúbkami, ktoré rozhodili do Urbového. Samozrejme ďakujem aj tým našim takým najbližším ľuďom, ktorí sa k nám pridávajú pred festivalom, ako je Katka Tomášeková, stojí tu, potom je to Rolo, Deko, Pinka,